skôr, než by som nahral niečo, čo som dopredu povedal, že budem nahrávať ohľadne záložne. Chcem poďakovať jednej žene, s ktorou mám deti. Je to dneska takáto liveka, pretože takto nejako sa trávi u nás rána v behu a v takej rýchlosti. Chcel by som poďakovať Deni tebe. Mám svojho dieťa. Ďakujem vám pekne za to, ako sa celý ten čas zachovala a čo si robila, takže ja som len rád. Ďakujem ešte raz. A chcel by som poďakovať samozrejme hlavne za to, že myslím si, že si dobre vychoval Davida a aj ten pán, s ktorým teraz si, tak tiež si myslím, že sa dobre stará. Poznáme sa, takže pozdravím Majo. Čo by som ďalej chcel povedať, tak to hlavne kvôli tomu, čo sa týka tej záložne. Iritoval ma článok, ktorý som si teraz prečítal nedávno. Volalo sa to, že záložňa môže byť opäť kľudná. Takto, prečo by mala byť kľudná? Veď tých chlapcov si vyposielali. Vy ste chceli od tých chlapcov nejaké veci, aby nosili a tak ďalej. A to nehovorím o tom, že tie ceny, ktoré ste vybombovali z Bazošov, neviem, či to v pohode, ale tak akože jasné, keď ste sa nás chceli zbaviť, tak ste nám to mali povedať, že rovno teda hlavne mňa. Dostal som zákaz, neviem, či si začul, bol som jeden z dobrých zákazníkov, si myslím. Všetko to klapalo, jak sa asi jak malo. Len preto, že som známy narkoman, tak som si to oselil, pretože nejaká pani, ktorú dobre nepojebali, tak tam spísuje petíciu a chce robiť zle záložní a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, odcelujú si to normálni ľudia. A tam, kam ste sa vyšpičkovali, budem hovoriť v množnom čísle. Janko, mal som ťa rád. Neber to osobne, mi povieš, obral som mi chleba. Tak jak to mám brať? Takže ja len toľko, že k tomuto vyhypovali si to úplne, jak sa len dalo. Ja si myslím, že je to úplná pičovina, proste takto, jak si to urobili. Mali si to povedať na rovinu a z nás robiť degešov a zneužívať ľudí v niektorých postaveniach, ktorých sú a nevadí, karma není zdarma. Vy si ním plníte svoju karmu. Ak sa vám dobre spí pri tom, jak odrbávate ľudí a vypočítavať ceny z Bazošu, tak si myslím, že to je trošku blbé, ne? 30% ešte z Bazošovej ceny. A teda. Bol som nasledný, už nejsom, ale každopádne som chcel povedať, že ma to už nemrzí. Pretože naozaj som robil zo seba idiota, ktorý vám tam nehával za 3 koruny naozaj drahé a cenné veci. A to s tým, že vy ste tam akože teraz... Kto ti preplatil niekedy, Janko, tovar, ktorý sa pomýlil váš zamestnanec? Ja som to nekázal, ja som to bol 4-krát overiť ten reproduktor a ja som ti ho zaplatil. A to bola moja dobrá vôľa, ja neviem, môžeš to povedať ďalším olaským alebo niekomu, že vieš čo, ja som to pomýlil, môj zamestnanec sa pomýlil, tak teraz mi to preplat naspäť. Asi som bol jediný taká trúbka, ktorá ti to zaplatila, že? Ale to bolo len v rámci vzťahov kamarátskych, aby to bolo všetko OK, tak som to tak urobil. A to s tými zamestnancami platí naďalej. Kľudne so všetkými tvojimi zamestnancami si dám kľudne kvíz, pretože na otázku, keď som niečo tam donesol, tak za každým to bola len otázka, čo to je a jak sa to zapína. Takže to gratulujem, to naozaj odborný tím a takíto ľudia vypočítavajú ceny tých materiálov a všetkého a pritom ani sami netušia, čo to je. Takže... ale šlape vám to, asi máte 90 prevádzok, ktoré asi šlapú, pretože ľudia sú v situáciách donútení tam vám tie veci nehávať, takže len toľko na okraj na margo článku. Záložňa môže byť opäť kľudná, trošku by som to zvážil, že a tá pani tam ma mrzí naozaj, pretože niekedy ste vážne potrební na to, aby sa ľudia dostali z finančných poťaží a tak. A tá pani asi, neviem, Janko z Lesie založil veci, alebo čo, nerozumiem, alebo nedohodli ste dobrý deal, alebo čo, alebo tak sa dostal do postele, si poslal do piče, alebo neviem. Proste teta pozdravujeme a keď si myslíte, že táto cesta, ktorú ste zvolili, že robiť zle ľuďom naokolo, bude to mať dopad, to, čo vy robíte a spisujete petíciu, tak to bude mať dopad, si myslím, že ďaleko väčší, ako si myslíte, pani. Ale pozdravujem vás aj tak napriek tomu. Neviem, čo tým sledujete, či si myslíte, že tým niečo dosiahnete, ale je to vaša vec.
Toť Hauk, to na dnes ráno, asi toľko by som povedal. Zajne ešte raz ďakujem. A neberte to zlom, ani vy, záložne, ani nikde. Proste zobrali ste mi chleba, nasali ste ma, tak to je. Ja si servičku nebudem dávať pred hubu. Nemám prečo, pretože takisto, ako som povedal policajtom, že som nimi nevydiateľný, tak takisto som si není vedomý žiadnej chyby mojej voči vám. Skôr naopak, odsral som si len to preto, že som opäť známy tým, čím som a hneď som bol prvý proste na odstrel. Ale ja som si už na to zvykol, takže, ale chainy sú, neboj sa, chainy sú. Môžem sa opäť pochváliť, takže chválim sa, nechválim. Akože chcel by som sa pochváliť, hej, toto je môj nový rodinný dom, som si kúpil teraz. Veľa lobesta, veľa. Neviem, jak by som akože, neviem ešte. Jak mám reagovať, povedzte mi. Jak mám reagovať na to, čo ľudia, teda konkrétne inteligenti v plus sedmičke, že pozdravujem aj toho pána na budúce, keď si pôjdem vyberať bicykel, verte mi, určite vás oslovím. Nechám si poradiť, bude to výborné určite, bude to veselé, vyznáte sa určite do toho, je mi to jasné. Toto je ako samozrejme môj nový dom, som kúpil teraz. No a takže, ináč Diorka, veľká, originál, aj Vuitton, čo vám poviem. Tak, asi sa mám čím chváliť, ne? Čo? To stačí, ne? Mrzí ma to, že je to takým spôsobom, lebo je to trápne. Písať o človeku, ktorý je vonku, že sa niečím chváli, chváliť by som sa mohol, keby som mal nejaké Lamborghini, Rolls, alebo tak. Ináč je vlak, alebo tak. To sa rimuje. Mám takúto náladu preto, lebo poznám ľudí, ktorí by zabili za to, aby boli na titulke. Aj vlastnú mamu, hocikoho, len aby sa dostali na titulku. A myslím si, že u nás je to asi taký bežný štandard, že keď urobíte niečo zlé, mohol som začať napríklad, možno budem mať ešte viac videní, keď tu rozložím treba nejaké drogy, alebo tu je mŕtvola ležať, alebo niečo také podobné, lebo asi to ľudí najviac zaujíma, nejaký škandál. Poviem vám normálne, lebo je to tak, že keď makáte normálnym spôsobom v médiách, tak si vás všimnú za také možno 2-3 roky, začnete byť nejak povedomí a tak ďalej. A vidíte, tu stačí jeden škandál alebo nejaká takto hovadina a ste populárni, ste na titulkách. Akože to je chore, ne? Takže ešte raz pozdravujem ľudí do plus sedmičky. Ja cením vašu prácu, viem, čo robíte, je to vaša práca, je to váš job, ale to je to dosť také divné a myslím si, že úbohé napísať takéto. Zistite si najprv pravdu, fakty a tak ďalej, že ako to naozaj je v skutočnosti. Keď chcete, ja prídem, dám vám interview, porozprávame sa o tom a tak ďalej, lebo je to aj tak jedno, pretože napíšete si aj tak, čo by ste chceli. A len mutíte vodu, ktorá sa mi odzrkadlí, samozrejme pri kontakte potom s pánovými príslušníkmi niektorými, takže ako to je, blbými poznámkami na moju adresu. Takže to je také, neviem, dajte si moje boty, fakt hovorím vám, dajte si moje boty a odskúšajte si to. To, čo som všetko si ja prežil, tak o tom sa mi nechce baviť. Skúste písať, ja neviem, čo treba urobiť nejaký škandál zase, aby to bolo ešte zaujímavejšie, alebo netuším, vôbec absolútne netuším. Len chcel by som ešte povedať to, že keď naozaj začnem zverejňovať niektoré veci, tak som zvedavý, čo budete písať potom, lebo chcem urobiť niečo, čo tu možno po mne ostane a naozaj ukázať ten pravdivý svet okolo toho, ako to je. Pretože hádžu ľudia všetkých narkomanov a všetkých ľudí, čo berú drogy, tak to by ste museli hádzať asi do jedného vreca, asi 3/4 Slovenska. Pretože ja beriem ako drogy aj alkohol, tabletky a všetky takéto veci, takže tam rozdiel by som nerobil vôbec absolútne žiadny. Dokonca tabletky sú ešte horšie ako normálne drogy. Takže uvidím, čo sa bude diať potom, lebo bude to naozaj husté. Tam to bude možno na hranici so zákonom, ale chcem, aby to ľudia vedeli, aká je v skutočnosti pravda. Zatiaľ dám dokopy len to, aby ľudia mi súhlasili s tým, že sa pôjdu niektorí natočiť. Samozrejme to nebudú úplne, ale len aby mi išli na tú kameru alebo na ten foťák, to je jedno, a aby sme to mohli natočiť tak, ako to v skutočnosti je.
aby nebol človek, ktorý berie drogy, nejaký postrach pre Boha, že kokos. Volili ste aj takých ľudí. Teraz rýpnem, volili ste aj takých ľudí. A ak ste ich nevolili, tak potom je to skorumpované u nás a v parlamente alebo niekde u nás vo vláde niekto, kto tam ani nemá byť. Takže keď si vy občania poviete, že toho som nevolil, no tak potom asi je to divné to, ne? Média robia to, čo musia. S Pluskou to mám už dávno nejakým spôsobom takto. Čo mrzí, neviem, komu som čo tam spravil, že vyťahujete len takéto veci. A hovorím, neviem, či si uvedomujete, že slovo má niekedy ešte väčšiu váhu ako nejaký čin. Toto sú informácie, ktoré ľudia zoberú na prvú a potom už nebudete musieť vysvetľovať nikdy, ani nevysvetlíte nikomu, že to tak není, alebo to je to isté, čo som chcel ja takisto povedať o sebe, že tá pravda je v skutočnosti úplne niekde inde, ako ľudia hovoria, ale je zbytočné ju nejakým spôsobom vysvetľovať, lebo ľudia to budú mať aj tak po svojom a budú si hovoriť, že aj tak je to kokot a vybavené. Takže nejakým spôsobom to takto funguje. Druhé šance sa u nás nedávajú, ani prvé možno niekedy. A to je na tom dosť divné, pretože spomente si aj vy niekedy, že koľko ste dostali v živote šancí na opravu. Možno niekto ne, možno niekto áno. Ja som bol väčšinou ten bezšancový. Budoval som všetko sám, takže... Čo dodať? Nehal som si takýto čas na premyslenie na celý víkend. Nereagoval som na to hneď, lebo bolo to veľmi divné. Takisto pozdravujem Radio Express. Ďakujem za reklamu. Keby to bolo aspoň finančne výhodné, to by bolo fajn. Ale ne, je to tak, jak to je a inak to asi nebude. A ja by som ani nechcel nič, dobrý bajk by som chcel, lebo aj ten bajk, čo ste mi tam nafotili do tej Plusky, tak však keď sa niekto pozrie, kto sa do toho vyzná, tak sa musí smiať na tých vetách, čo bolo o ňom napísané. Takže nechce sa mi to ani komentovať, lebo je to scestné a ľudia, ktorí ste to tam napísali, tak zamyslite sa sami nad sebou. Asi sami máte problémy so sebou, pretože písať nepravdy a dávať mienkotvorné názory ľuďom, ktorí to berú na prvú. Ešte raz, slovo napísané má niekedy ešte váhu väčšiu ako činy. Zvážte to. Takže asi tak. Ja sa len chcem opýtať, že čo ma vadí, ako páni pomáhať chrániť. To, že ste u mňa našli drogy, alebo že nepácham trestnú činnosť, alebo že bicykel, ktorý mám, není kradnutý, alebo nechodím cez červenú, alebo nepácham žiadne priestupky, alebo niečo, alebo pred chvíľou to, čo akože sa opäť zomlelo, tak to je akože super. Paráda. Dotyční ľudia, ktorí boli so mnou, tak myslím, že so mnou už ani neprehovoria, takže ide to dobre, parádne. A k vám niektoré komenty som zachytil a internetoví hrdinovia. Doma ste si už upratali? Alebo bývate stále u mamičky? Alebo kde? Alebo živíte sa sami? Urobíte si ráno svoje vlastné raňajky za vlastné peniaze? Bývate vo vlastnom? Poctivo si to platíte? Ste milí ľuďom? Pomáhate? Alebo respektíve nemusíte ani pomáhať a nejakým spôsobom si žiť to svoje. Nestarať sa konečne do druhých. Neriešiť, čo môj sused alebo moja suseda. A on má lepšie auto. To je degeš. To je určite degeš. Každý je degeš. Pre vás je každý degeš. Lajky ďakujem veľmi pekne. Tí, čo mi poslali príchodci, som tam pozeral. Vždycky to pozerám asi možno pár sekúnd. A to je tak celé. Momentálne som veľmi nasraný, pretože akože neviem komu o čo tu ide, ale každopádne niekomu o niečo. Takže čo na to dodať? Asi škandály a všetky tieto veci, to sú asi proste in. A asi iné čo ani nebude v tejto republike, takže naprosím na to, vidíte si už niekoho iného, už ma sa nebaví naozaj. No, takže nachádzame sa na mojom vysunutom pracovisku.
trochu 10 dní ráno, dlhšie som sa neozval. Nastali nejaké technické komplikácie a takže. Ďakujem všetkým naozaj. Asi aj dobrá bola trošku taká táto odmúka, si myslím. A na niečo to bolo asi dobré. Ale každopádne Trachomír sa je pochválný a buďte pokračovať. No, takže to Trachomír sa pochválný sa volá Pánko. Takže asi viete prečo. A každopádne ešte by som chcel poďakovať niektorým ľuďom, ktorí za poslednú dobu naozaj urobili dosť veľký kus cesty. Ale zároveň som bavil všetky, čo som napísal chalani. Akože ten bike, akože by som veľmi rád upravil. Najprv by som si ho musel zohnať, lebo neukradli. Ale to, jak ste porobili tie autá, akože klobúk dole. Páni príslušníci, čo sa zmenilo? Čo je iné? Netuším. Ďakujem vám všetkým zatiaľ. Asi je to také zadozučinenie možno. Ale takisto som pochopil jednu vec. A tam ma naozaj dosť mrzí posledné video z Justičného paláca, teda z Justičného paláca, kde som povedal, že určite dneska ma nezavrú. A nakoľko by si to pani z toho som žil, alebo slečna, ktorá si ide stále svoje, želala až tak, že sudco by skočil do reči a skoro ju sudca vykázal z miestnosti, keď povedal, že bude súd odročený, takže tam som pochopil, že naozaj to myslí vážne a po tom všetkom, čo som mi robil, by ma rada videl zavřený. To sa nestane. Aj keby som mal kožu a kosti použiť, ale použijem ich tu. Ne tam vnútri. Pretože pre mňa každá sekunda tam je smrť. Tak to je. Ešte raz díky všetkým. Aj hejterom, aj nehejterom. Babi chalani, ste super, čo píšete. Nestiam všetkým odpísať, prepáčte. Naozaj nestiam. Rád vám odpíšem, dajte tomu chvíľu času. Hovorím, mal som nejaké technické problémy, ale dám to do poriadku.